Vítajte pri ďalšom dieli Biofit podcastu a takisto tentokrát chcem privítať aj Lukáša Pekarčíka, ktorý je zakladateľ Impulse appky. Čau Luky. Čaves, vítajte. A dneska sa budeme rozprávať na takú zaujímavú tému, že Terminator versus prokrastinátor, alebo akým spôsobom pracovať lepšie s prokrastináciou a ako byť efektívnejší. Lukáš, ty prokrastinuješ? No, prokrastinujem, určite. Každý jeden deň, ako každý z nás. A ako si mohol aj vidieť, ako sme sa bavili predtým, zabudol som jednu vec pred týmto podcastom spraviť, čiže prokrastinujem presne aj ja. Ale myslím si, že je to úplne prirodzená vec a myslím si, že aj na otázku, že vlastne či sa vôbec dá neprokrastinovať, tak myslím si, že úplne na 100% to nie je možné, pretože každý z nás niekedy prokrastinuje a sú ľudia, ktorí občas, povedzme, majú tú sebadisciplínu úplne tak silnú, že dokážu veci robiť tu a teraz a neodkladajú ich na zajtra, ale myslím si, že aj títo ľudia majú tendenciu prokrastinovať. Čiže ja, aj ty, aj určite ďalší, ktorí nás teraz počúvajú, tak určite tiež prokrastinujú a je to úplne v pohode. Prečo sme tí správni ľudia, keď prokrastinujeme aj my? Tak prečo sme tí správni ľudia, aby sme tu mudrovali o prokrastinácii? No, my sme tí správni ľudia asi preto, lebo povedal by som to takto, že napríklad ja som založil aplikáciu Impulza, čiže ja by som mal o tom asi niečo vedieť, keďže tá Impulza pomáha ľuďom s prokrastináciou a vlastne je to nástroj pre ľudí, ktorí prokrastinujú alebo potrebujú nejakú externú motiváciu, čiže asi v tomto prípade je to môj prípad a zase v tvojom ty zase pomáhaš ľuďom, čo sa týka zdravej stravy, fitness a tak ďalej, čiže tam tiež musí byť nejaká... Za seba, keď môžem povedať, tak tej prokrastinácie sa mi podarilo nejakým spôsobom, že eliminovať ju na minimum, hlavne nejakými krokmi a povieme si tie kroky aj v tomto podcaste, ktoré dúfam pomôžu aj vám. Čiže nie je to o tom, že by sme ju eliminovali úplne na nulu, ale podarilo sa nám ju spolu s Lukášom eliminovať na nulu v prípadoch, kedy potrebujeme naozaj fokus na tie dané veci, rovnako ako aj vo vašich prípadoch, asi aj kvôli tomu ste pustili vlastne tento podcast. A my si tie hlavné témy teraz prejdeme. Prejdeme si, že prečo vlastne Terminator versus prokrastinátor, že aký je medzi tým rozdiel, ako byť teda ten Terminátor potom neskôr, keď už budeme vedieť, čo to znamená. A samozrejme metódy, akými spôsoby neprokrastinovať alebo ako pracovať s tou prokrastináciou lepšie a ako ti v tom môže pomôcť Biofit a Impulza. Takže toto sú hlavné témy na dnes. A poďme si teda povedať, že prečo práve Terminátor. Ty si videl Terminátora ináč, Lukáš? Videl, ale strašne dávno. Čiže... Tá jednotka je ešte z 84. roku, to je rok po mojom narodení. To je extrémne starý film. A prečo práve Terminátor? Lebo on bol taký symbol toho, že mal jasný cieľ, on prišiel vlastne z budúcnosti a prišiel zabiť Sarah Connor, ktorá mala čakať Johna Connora a mal jednoducho jasný cieľ, proste prišiel ju zabiť hotovo a proste išiel cez mŕtvoly. Čiže nenechal sa rozptylovať, ani keď do neho strieľali, ani keď sa ho snažili zničiť a podobne, proste mal jasný cieľ a to je ten dôvod, alebo preto sa chceš aj ty stať vlastne Terminátorom v tomto prípade, pretože budeš mať jasný cieľ a nebudeš sa nechávať rozptylovať ostatnými okolnostiami. Tak to si to pamätáš, Lukáš? To Terminátora, či? Asi hej, no, ale ktorým bol tu veľmi ďaleko, ale presne tá podstata je taká, ako si ty vlastne opísal. Úplne na konci tej jednotky, neviem, že to je taká že pamätná scéna, čo tam on ako robot ešte aj s Lisom, ty kokos tam bojovala, neviem čo. A nakoniec ho akože tá Sarah Connor zničila, že akože tým Lisom, že ho zlikvidovala, ale to bola jediná vec, ktorá ho dokázala zabrziť. Hej, stále proste sa tam plázil, ešte aj polovicu trupu nemal a furt sa plázil proste za ňou, že ju chcel zničiť, čiže bol proste extrémne fokusovaný na ten svoj daný cieľ.
skutočnosť je taká samozrejme, že my nie sme roboti, však práve preto si aj povedal to, čo si povedal na začiatku, že sme ľudia a tým pádom sa nechávame rozptýliť a častokrát je to práve čím? Povedz, Lukáš. No, častokrát je to hlavne tým, pretože ja by som sa možno vrátil do minulosti a ľudia sa možno aj pýtajú, že či prokrastinácia tu bola už dávno, pradávno. Prokrastinácia, ako som už ja počúval aj veľa podcastov na túto tému, aj prečítal nejaké články a tak ďalej, čiže nemám to z vlastnej hlavy. A bola tu už od pradávna, čiže ľudia prokrastinovali už v dobe kamennej, ľadovej a tak ďalej. Len prokrastinovali iným spôsobom a teraz by som povedal, že my to viacej riešime, pretože v tejto dobe to musíme viac menej riešiť, lebo ide o to zmanažovanie času a tak ďalej. Čiže tá prokrastinácia je tu a treba ho proste riešiť, vieš, že týmto štýlom. Ináč, ja mám taký pocit, a však skúsme doplniť, že niekedy to býva tak, že sú extrémne efektívni ľudia, ktorí dokážu za jeden deň urobiť týždennú robotu. A to je presne aj cieľom. Častokrát, že keď neprokrastinuješ, tak to dokážeš urobiť, že si extrémne efektívny. A potom sú ľudia, ktorí extrémne prokrastinujú. A čo tým chcem povedať je, že niektorí ľudia vyslovene v súčasnosti majú pocit, že tak tlačí tá spoločnosť, my sme podľa mňa olympionici ako Slováci v tom, že hovoriť, ako mám toho strašne veľa, chápeš? A nakoniec, že tí ľudia urobia toho minimum, lebo častokrát iba scrollujú na telefónoch, že stále ich vyruší nejaká vec. Ale samozrejme sú tu aj špecialisti, ktorí proste sú strašne workoholíci a idú strašné bomby každý deň a sú extrémne efektívni a práve tí ľudia sa dostanú ďalej, samozrejme, pokiaľ sú dostatočne efektívni. Ale čo tým chcem povedať je, že není že 0 a 100, ale že sú aj veci medzi tým a teraz je dôležité nájsť v tom nejakým spôsobom ten balans. Áno, presne ako ty sa pýtal, že vlastne v tejto dobe ľudia hlavne prokrastinujú z toho dôvodu, lebo povedzme máme viacej tých vzruchov, ktoré nás vlastne ako keby vyrušujú, čo sú napríklad sociálne siete, alebo máme to povedzme viacej v práci, čiže je tam ďalších milión dôvodov, ale hlavne povedzme si na rovinu, tie sociálne siete nás vedia na tej každodennej báze aj niekoľkokrát do dňa vyrušiť, čiže tá prokrastinácia je tu a treba ju proste riešiť, vieš, že nie je to vec, ktorú len tak sa dá zahodiť za seba a povedať, OK, nejdem to riešiť, pretože ak prokrastinuješ, tak je dosť ťažké dosiahnuť nejaký cieľ, pretože ho neustále odkladáš, samozrejme. Ešte by som ťa doplnil v tom, že áno, byť ten terminátor, čiže extrémne fokusovaný na ten svoj cieľ, keď si zadaš nejaký to-do list alebo nejaké úlohy na ten deň, takže ich jednoducho plniť a byť ten terminátor v tom správnom čase. Čiže ideš proste naplno do toho fokusu v ten daný čas a práve vtedy si najefektívnejší. Čiže nebyť akože stále každý deň od rána do večera ten terminátor, lebo to sa nedá. A to je to 100, čo hovorím, že to naozaj zvláda málo kto. A keď áno, tak musíte ísť na úkor ostatných vecí, ako sú hobby, napríklad rodina, kamaráti a podobne. A to určite nechceme týmto povedať, že teraz sa musíš fokusovať a ísť proste cez mŕtvoly. Však práve preto hovorím, že v skutočnosti sme ľudia, máme aj svoje hobby, ale keď potrebuje sa fokusovať na tú robotu, tak naozaj, aby si bol ten terminátor. Pekne to opísal, no, že my máme ako keby, ešte by som to tak doplnil rýchlo, ako keby taký pomyselný pohár s vodou. Ja som ináč teraz napísal článok, ktorý bude vydaný, ale keď sa tento podcast vlastne publikuje, tak ten článok už bude hotový. Ide o to, že vlastne máme nejaký pomyselný pohár s vodou, keď si to tak predstavíme. A presne ako si to ty povedal, keď ho celý vyleješ v daný deň, tak ti už nedostane ani tá energia, ani ten čas na niečo iné. Čiže treba byť ten terminátor alebo ten fokusovaný človek v tom danom čase na tú danú úlohu a nie 100% celý deň. Zase treba mať aj nejaké limity. Super. A čo je opak terminátora? To
to je ten prokrastinátor a ja som k tomu dal taký vizuál, že Sims, neviem, či si hral niekedy Simsov. Podľa mňa veľa ľudí bude vedieť presne, o čom hovorím. Sims bol vlastne postavička z hry, ktorá vždycky plnila nejaké úlohy bežného života, čiže mal si ako keby takého svojho avatara, ktorého sa si vytvoril a dával si mu proste, chodil do roboty, neviem čo, proste plnil si úlohy. A keď si sa o neho chvíľku nestaral, pamätáš si, čo sa dialo? Ubudala, tuším, neviem, či to pamätám, ale stamina alebo niečo, alebo proste, napríklad viem, že keď sa o deti tam nestaral, tak ti tam prišla sociálka a tak ďalej, akože tie klasické veci, čo sa dejú v reálnom živote, ale teraz neviem presne, že čo myslíš. Myslím to, že keď si sa o neho nestaral, že si ho nechal len tak, že proste nech si žije svoj život, tak jemu začali samo naskakovať proste myšlienky, že čo potrebuje urobiť a začal to robiť úplne sám. A teraz presne mi príde človek, ktorý je prokrastinátor, že ten mozog mu predsúva nejaké myšlienky, tu som dal taký vizuál, ten pozerá vlastne video tohto podcastu, tak je tu XY myšlienok, akurát, že tie myšlienky všetko patrili jednému človeku. Že častokrát, keď prokrastinuješ, tak mi to prípada, aspoň aj u mňa to tak býva, že proste zrazu mi napadne jedna myšlienka, tá zase privolá ďalšiu myšlienku a už to proste ide. Hej, že zoberieš telefón a teraz sa zarieš buď do tých reelsok, chápeš, alebo že teraz musím urobiť toto a odtiaľ sa dostaneš k úplne nejakej inej činnosti cez nejakých ďalších 5 rôznych udalostí, ktoré ti napadnú a presne jak v tom Simsovi, že jemu naskakovali tie myšlienky a on teraz splnil za sebou tie úlohy, čiže je to úplný opak toho fokusu, lebo ty sa fokusuješ na jednu vec, keď si ten terminátor, ale keď si ten prokrastinátor, tak proste nahávaš tie myšlienky, že príde a začne sa venovať tej myšlienke, ona zase plodí ďalšiu, hej, že ja neviem, musím... No, povedz. Taký presne, že ono sa to volá keby domino efekt, že ono spúšťa tú presne reťazovú reakciu, ak si to ty popísal, že nie si fokusovaný na jednu vec, ale začneš ako keby lietať ako taký motýl z jedného veta na druhý. A ja som iba chcel doplniť k tej prokrastinácii a presne sa to vlastne zlučuje s tým, čo si ty práve povedal. Veľa ľudí si myslí, že prokrastinácia je zlá. Prokrastinácia vo svojej podstate je zlá, keď vravíme o tom, že odkladaš veci, nedokončíš ich a tak ďalej, ale dá sa za ňou hľadať aj to dobro, pretože prokrastinácia, znova sa budem opierať o nejaké vedecké poznatky, psychologické štúdie a tak ďalej, tiež to nemám z vlastnej hlavy. Ide o to, že prokrastinácia je spojená s negatívnymi emóciami alebo dajme tomu s úzkosťou. Čiže ak prokrastinuješ, tak to je veľakrát spojené logicky s tebou samým, s tvojim zmýšľaním, ale hlavne s tou samoreguláciou tvojich emócií. Čiže vlastne tam vždycky treba hľadať príčinu, nejaká povedzme úzkosť, smútok, možno depresie, nuda, že tam je strašne veľa ako keby tých, nazvime to, zlých emócií alebo negatívnych emócií, ktoré potom ďalej, oni sú prepojené s tou prokrastináciou. Čiže preto prokrastinuješ, lebo máš v sebe nejaké negatívne emócie? Áno, akože vyšli niekoľko štúdií, že vlastne prokrastinácia je veľmi úzko spojená s tou ako keby buď zlou reguláciou emócií, to znamená, že nevieš ich nejak dobre vyhodnocovať alebo nevieš narábať so svojimi emóciami správnym spôsobom, alebo druhá vec, čo je dosť podobná, je vlastne samotná úzkosť. Čiže tam potom, ono je to akože zložitý proces a potrebuješ na to možno aj psychologa, ktorý ťa vie usmerniť alebo nejakého behaviorálneho terapistu, ktorý vlastne tieto veci ovláda, ale je tam za tým spojená úzkosť. Čiže ono je to aj zlá vec, dajme tomu, že odkladáš, ale zároveň aj dobrá, pretože je to signál toho, že niečo v sebe ako keby buď skrývaš, alebo niečo ťa trápi. Samozrejme, prokrastinujeme všetci, hej, ale ak to robíš už chronicky a zasahuje ti to do každodenného života, do kariéry, do vzťahov, tak je za tým určite na 100% niečo hlbšie. Tak ono sa to nabaluje potom, vieš, lebo to prokrastináciou
nesplníš nejaké úlohy, ktoré máš napríklad na ten daný deň a začneš byť frustrovaný, pretože si ich neurobil a tým pádom, jak hovoril aj James Clear v tých atomových návykoch, že hlasuješ za nejakú svoju osobnosť a pokiaľ to nesplníš, tak hlasuješ za tú negatívnu osobnosť v tomto prípade, že nie si schopný to dokončiť a podobne, rozumieš? Mhm. Že naopak, keď si fokusovaný, dokončíš to, tak máš za seba aj lepší pocit. Ja rovnako, keď ju upracuješ, tak máš dobrý pocit proste, že je všade čisto a že si to zvládol a podobne, alebo keď ideš cvičiť. Aj včera sa mi klient ozval, že je hrdý na seba proste, že sa prekonal, že si zobral tú tašku do fitka spolu so sebou a že išiel cvičiť napriek tomu, že sa mu nechcelo. Čiže zahlasoval za tú svoju osobnosť, ktorou sa chce stať. A to je presne ten dôvod, že keď dokončíš tie veci, tak si zahlasoval a znovu si bližšie k tej svojej osobnosti, ktorou sa chce stať. Presne tak a presne si to aj dobre povedal a trochu si načrtol to, čo chcem teraz povedať. Vlastne veľa ľudí si mýli prokrastináciu s lenivosťou. Rozdiel je taký medzi lenivým človekom a prokrastinátorom. Jediný rozdiel, to je ten, že prokrastinátor jeho trápi, že tú danú vec nevykonal. Presne ako si povedal, že na druhý deň si frustrovaný alebo proste ťa to trápi, že tú úlohu alebo ten čin alebo do tej posilky si nešiel a tak ďalej. Ale lenivý človek, jeho tá daná vec netrápi. On si možno stanoví nejaký cieľ, ale potom povie však som to nevykonal alebo mám to úplne na haku, že je mi to jedno. Tak to je vlastne ten lenivý človek. Čiže taký je rozdiel medzi prokrastinátorom, že prokrastinátor není lenivý človek. To je človek, ktorý fakt chce na sebe makať, ale je tam niečo za tým, čo ho brzdí. Alebo ešte nenašiel nejaký nástroj, povedzme, ktorý ho vie motivovať ďalej. A vieš už, akože sú za tým nejaké štúdie? Čítal si o tom, že keď niekto prokrastinuje dlho, tak sa stane tým lenivcom? Či nevieš? Asi ani nie, lebo ty si stále ako keby v tom svojom, ako by som to nazval, v tej svojej takej rieke prúdi, že si v tej prokrastinátorskej rieke a ty keď budeš stále prokrastinovať, tak aj keď si vytvoríš návyk, to znamená, že to je chronické prokrastinovanie a už to robíš vlastne automaticky, tak si stále ten prokrastinátor. Čiže ty máš stále tú charakteristiku osoby toho prokrastinátora, ale vždy, keď to nevykonáš, tak vždy je tam tá frustrácia. Okay. Vieš, podľa mňa tebe sa tá osobnosť nezmení na základe toho, že to opakuješ, ale ak je niekto chronický lenivec, to nazvime, že proste človek, ktorý fakt nechce na sebe makať a je mu všetko jedno a nepracuje na sebe všeobecne ako osobnosť, tak nerozvíja sa ďalej a tak ďalej, tak jeho to proste nikdy nebude trápiť, alebo ju. Poďme ešte trošku k tej definícii toho prokrastinátora, že je to vlastne cesta ľahšieho odporu, pretože ja si predstavujem, aj videl som, teda nie je to úplne z mojej hlavy, ale aj na YouTube je veľmi také výstižné video od TED Talku, nahral to tuším Tim Urban sa volá a je to akože fakt brutálne video v angličtine a on tam zobrazil vlastne takú opičku v hlave, ktorá sa chce neustále zabávať a presne tak si predstavujem prokrastinátora, že však nehaj to teraz, tú robotu, alebo je to ťažké, poď, proste zapni si telefón, trošku sa pozabávame, hej, že, alebo čokoľvek, rozumieš. A teraz, že ona sa chce v kuse zabávať a chce tú zodpovednosť, alebo tie dôležité úlohy nechávať na neskôr. A dôležité je proste nenechať tú opičku rozhodovať v tej danej chvíli, alebo si povedať, že ako ju umlčať. Že ako sa dostať naspäť do toho modu toho Terminátora a kedy byť teda ten Terminátor, hlavne keď potrebuješ teda fokus, teda keď sa potrebuješ sústrediť na niečo alebo sa niečo naučiť do školy alebo do práce, to je jedno, keď potrebuješ ísť na tréning. Jednoducho, keď máš nejaké úlohy, ktoré potrebuješ splniť, ale takisto keď sa s niekým rozprávaš, lebo neviem, či sa ti to stáva, však povedz. Z mojej skúsenosti je to tak, že častokrát toho človeka ani nevnímaš, že sa s ním rozprávaš a už rozmýšľaš, už ti proste beží v hlave, že čo budeš robiť. Hlavne pokiaľ je trošku nudnejšia tá konverzácia, tak je ťažšie udržať pozornosť pri tom človeku a už rozmýšľaš, buď že mu skočíš do rečie, že začneš rozprávať na nejakú inú tému, ktorá ťa možno viacej zaujíma, ale tým pádom toho človeka nepočúvaš aktívne.
že nejako nereaguješ na tie veci, chápeš? Uh-huh. Ono presne, keď som vravel, že čo môže byť za to prokrastináciou, tak môže tam byť frustrácia, nejaká negatívna emócia a tak ďalej, ale je tam za tým aj nuda. Nuda, keď si vezmeš, je zaradená v negatívnej ako keby emócii, alebo teda tej kategórii. Čiže náš mozog vždycky vyhľadáva niečo, nejaký podnet, ktorý vlastne nás nabudí. Niečo, čo je zábavné a tak ďalej. Preto aj veľakrát my ako ľudia, my nemáme radi nudu. Preto veľakrát, keď nemáš čo robiť, tak radšej pôjdeš scrollovať, pretože tam máš tú zábavu, ten entertainment. Čiže presne z tohto to aj vyplýva, že tá prokrastinácia celkovo, aj keď niekoho počúvaš, tá pozornosť, ak je niečo nudné a nemá dostatočný nejaký impuls alebo podnet, tak ty vždycky budeš inklinovať k niečomu, čo je buď zábavnejšie, alebo čo ti prinesie väčší adrenalín a tak ďalej. Mm-hmm. Ale to je sranda, lebo keď si zoberieš, tak napríklad aj pri tej nude potrebuješ byť terminátor. Presne kvôli tomu to, čo si povedal, že ten mozog ti bude v kuse prehadzovať tie myšlienky a že poď urobiť hento a čo tu sedíš a poď sa zabávať zase a tá opička a všetko, chápeš? Ale že ty sa proste z času na čas, a ja to hovorím aj v tých minulých podcastoch, že tých 30 minút pre seba v rámci tej, môžeš to nazvať meditácia, dýchové cvičenie akokoľvek, že je dôležité pre teba kvôli tomu, aby si bol efektívnejší, lebo ty si všímaš počas tej polhodiny tie myšlienky a dokážeš ich lepšie selektovať a si potom efektívnejší v tej selekcii v budúcnosti. Akože, čo sa týka tej pozornosti tých myšlienok, vieš, čo myslím? Jasné. Ja som minulé počúval podcast ak to môžem spomenúť, ale asi určite, hej, to je môj obľúbený podcast Nevyhorený a určite aj ty, oni majú fakt skvelé podcasty. A tam jedna pani psychologička odporúčala, a je to fakt pravda, ja to dosť často aj robím a málo kto v tejto dobe to robí. Daj si povedzme, ona odporúča hodinu, ale myslím si, že to je príliš veľa. Daj si 10 minút v dni na to, aby si nebol ani na mobile, ani nepozeral televízor, ani nečítal knihu, ani nepočúval podcast, nič. Len pozeraj do stropu, alebo do steny, alebo von oknom, to je jedno. Ale 10 minút nerob absolútne nič. Len pozeraj do prázdna. A uvidíš presne, aký to je nekomfortný pocit, pretože my sme tak prestimulovaní v tejto dobe sociálnymi sieťami a všetkým možným, že pre nás byť 10 minút na tej ustalenej hladine vody, že proste sa nehýbať ani nevoľniť nič, je až fyzicky nekomfortné. Ale čo vtedy vlastne nastáva, keď povedzme 10-20 minút len tak pozeráš s prepáčením do blba, že nerobíš nič, tak presne ti začnú napadať rôzne myšlienky. Začne ti hlavou chodiť, začnú sa ti vynárať emócie možno, alebo myšlienky, ktoré ťa počas dňa vôbec nenapadajú a práve preto sa to aj hovorí, že to je tých zázračných 10 minút alebo 20 minút, kedy sa tvoj mozog ako keby uzdravuje, alebo tvoje emócie sa uzdravujú, pretože tým dáš priestor. Ale ako som už uviedol a ako si aj ty spomenul, je to nekomfortné pre nás, pretože nie sme na to zvyknutí a máme radi stimul. Máme radi sa v kuse prestimulovať a to tiež nie je zdravé. Ono to podľa mňa ani nemusí byť, že pozerať iba do plafonu alebo že sedieť. Myslím si osobne, že to môže byť pokojne aj nejaká prechádzka v prírode. Vieš, že nemáš pustený podcast, nemáš pustené nič, jednoducho len chodíš, vnímaš tú prírodu a vnímaš to svoje myšlienky, vieš, alebo dýchanie, alebo čokoľvek. A dôležité je byť proste sám so sebou, nič iné. Chápeš? Áno, akože toto, čo som ja spomenul, ja som to akože odkopíroval tej pani psychologičky, ale toto už je taký hardcore, lebo ona to potom aj jej sa presne spýtal ten moderátor, že prečo napríklad nejde presne do prírody alebo do mesta alebo kde. A tam zase máš tiež nejaké stimuly, vieš, že proste byť v prírode je nádherné, akože príroda ťa lieči. Ísť do prírody je fakt skvelý liek, ale ona to skôr myslela v tom zmysle, že spraviť ako keby 10-minútový hardcore. Že proste byť v izbe a byť úplne v takom tichu, kde není žiadny stimul, ani príroda, ani zvuky mesta, nič. Chápem.
Že to dokáže tiež svoje spraviť, že to je zase taký ako keby iný level. Poďme si povedať teda, ako byť ten terminátor, alebo teda tie metódy, ako neprokrastinovať. A jednou z tých metód, takých, že celkom účinných, ktoré spomínal aj ten Tim Urban, ktorého som spomínal z toho YouTube, tak on tam spomína tlak deadlineu. Neviem, či si pamätáš niekedy, proste, keď si mal na škole, sa ti nechcelo robiť úlohy, zrazu proste prišiel deň, kedy si tie úlohy musel odozdať, tak rýchlo si proste začal šmárať a dokončil si tú úlohu veľmi rýchlo. To je to, že máš jednoducho tlak deadlineu. Ja som to ináč načrtol aj tu, keď niekto znovu pozerá video z tohto podcastu, tak toto je 90-ročný, alebo teda kalendár 90-ročného človeka rozdelený do týždňov, každý ten štvorček znamená jeden týždeň v živote 90-ročného človeka. A keby si vyfarbil tie štvorčeky, tak vidíš, koľko ti zostáva. Samozrejme, keby si vedel, že umreš v 90-ke, ale aspoň teraz som videl nejakú takú štatistiku, že 74 rokov je taký priemer na Slovensku, čo sa dožívajú ľudia. Takže keby som to mal stiahnuť na tých 74, tak hneď odtiaľ zmizne pár tých štvorčekov a vidíš presne, koľko ti zostáva z toho tvojho života. Takže toto je vlastne tlak deadlineu, nejaký tvoj životný cieľ. Chápeš, že si stanovíš nejaký životný cieľ a teraz musíš tam proste mákať, aby si ten cieľ svoj dosiahol, nech je akýkoľvek tvoj životný cieľ. Toto je ináč zaujímavá vec, pretože keď sa už bavíme o tých sociálnych sieťach a tak ďalej, ja som včera, mne to na Instagrame vyhodilo v Reelsku, presne tento diagram, alebo jak to nazvať, túto tabuľku. A presne sa to tam aj tak vyfarbovalo a ja by som to presne prirovnal k FOMO, ak poznáš. Jasne. Fear of missing out. Presne, že proste ubúdajú ti ako keby minúty, dajme tomu, keď to už máme tak zdramatizovať, tak vlastne presne vzniká to FOMO a ten kortizol, že ono presne aj vyššie nejaké štúdie, čo sa týka prokrastinovania, že ľudia, teraz neviem, aby som to správne povedal, ľudia, ktorí majú tendenciu milovať adrenalinové športy, alebo celkovo vyhľadávajú adrenalín v každodennom živote, nemusí to byť práve skok z lietadla, ale čokoľvek iné, tak majú tendenciu práve, že toto im pomáha. Toto je jeden z nástrojov, toto FOMO alebo nejaký deadline, že proste oni keď majú tú poslednú hodinu, posledný deň na to, aby niečo dokončili, tak to práve pre nich funguje. Že to je možno jedno východisko alebo jedna cesta, ktorá im pomáha. Takže máš rôznych ľudí úplne rôznych kategórií a aby som povedal, že ani jedno není nesprávne, ani jedno není správne, že u každý si nájde tú svoju chuť a ten svoj nástroj, pre koho čo funguje. Ja som napríklad tiež v tom deadline čiastočne, hej, že pre mňa určité veci, ktoré sú deadline, hlavne tie komplexné, tak vedia ma úplne, že popúdiť k tomu, aby som ten projekt alebo nejakú úlohu dokončil. Čiže stanoviť si proste nejaký konkrétny cieľ, stanoviť si hlavne časový rámec, dokedy to chce splniť a proste ideš. To je prvá metóda, hej, z tohto, že akoby terminátor. Druhá je zadefinovaný presný cieľ a vyriešené prečo, pretože je to vodítko v tých ťažších časoch, neskôr keď sa ti nebude chcieť, tak budeš hlavne vedieť, prečo to robíš, nielen, že čo urobiť. Že ja to dám na príklade zase z toho môjho fitness života, že s tými klientmi častokrát nie, že chcem schudnúť, ale že prečo chcem schudnúť. A keď príde ťažší čas a nechce sa mi a neviem čo, akože pri tých klientoch, keď povedia, že sa im nechcelo alebo čokoľvek, im pripomeniem, prečo to robia. Rozumieš, že to je ten hlavný hnací motor. Áno. Rôzne zdravotné ťažkosti, keď má niekto napríklad problém s pleťou alebo problém s trávením, že napríklad zdravá stráva, že ten človek si vie ako keby to presne prepojiť so svojím telom alebo vnútrom, alebo zovňajškom, alebo sebavedomím, že vie si tam dať ako keby taký hodiť loptu úplne dopredu niekde, nejakú zlatú a vidieť ju tam a vedieť, že prečo za ňou ide, aby znova do nej kopol, dajme tomu. Že proste presne prepojiť si to s nejakým takou misiou, že prečo. A to sú vlastne metódy, ako neprokrastinovať, ale áno, metódy, ale musíš ich proste robiť. Nerozmýšľaj, že
že urobiť to neviem, nechce sa mi, proste to urob. Jednoducho máš tam ten jasný cieľ, ten zlatý balónček, ak si to povedal pred chvíľou, tú zlatú loptu a ide si jednoducho za tým, hej. To je vlastne druhá metóda. Tretia metóda, ktorá ti môže pomôcť neprokrastinovať, je prispôsobiť svoje prostredie. Či už je to izba, kancelária, povedať partnerovi, že nech ťa neruší, ak ste v jednej domácnosti napríklad a potrebuje sa zatvoriť do tej izby a potrebuješ byť fokusovaný, alebo si dá slúchadla, že pre niekoho je toto ten znak toho, že nasadí si slúchadla, ešte lepšie, keď majú nejaký quiet comfort, či ak sa to volá, jednoducho, že to zatvorí sa do svojej bubliny, nepočuješ nič, len nejakú svoju hudbu, ktorú máš rád, ktorá ťa nejakým spôsobom namotivuje k tomu, aby si bol lepšie fokusovaný a si proste zavretý v tej svojej bubline a ideš tam 20-30 minút alebo koľko potrebuješ. Chápeš? To je presne ako, keby som to nazval, že ak máš neporiadok okolo seba, tak máš neporiadok v hlave. Že ono je to fakt, že prepojené, ak väčšinou ľudia, znova by som sa vrátil k tým dvom kategóriám a nechcem nikoho uraziť, kto to počúva, ale ak toto počúva niekto, tak je určite buď prokrastinátor, alebo je neprokrastinuje, ale určite nie je lenivý. Pretože ľudia, ktorí sú, dajme tomu, leniví, tak im nevadí, že majú neporiadok okolo seba. Ich to možno ani nejak negatívne neovplyvňuje, lebo si idú vlastne tou svojou nejakou bublinou alebo svojim životom, ale ľudia, ktorí fakt sa snažujú neprokrastinovať a trápi ich, ak niečo nevykonajú, aspoň trochu, tak tí ľudia zároveň im aj dokonca vadí, že majú napríklad neporiadok v byte alebo okolo seba, že proste nás to aj priamo ovplyvňuje, tých ľudí, ktorí sa snažia neprokrastinovať. Čiže nejako prepojené, to vieš? Určite akože nie každý to má takto nastavené, ale na 100% viem, že prostredie celkovo ovplyvňuje tvoju psychiku. Buď priamo, alebo nepriamo. Buď o tom vieš, alebo si je to úplne že podvedomé a možno nezistíš dôvod, ale napríklad, ak máš úplný že neporiadok, dajme tomu v byte, a si možno aj človek, ktorý povie, a čo, však mňa to netrápi, že prádlo je na zemi, alebo hento je tam, ale nepriamo ťa to ovplyvňuje nejakým spôsobom a zase tam je ten domino efekt, že sa to môže dostať až k tej prokrastinácii, že to je poprepájané. Alebo k tej lenivosti skôr, nie? Áno, že proste určite je to, Okay. má to nejakú súvislosť. S tým, čo sme pohovorili teraz, to prispôsobenie prostredia, s tým súvisí aj tá metóda Pomodoro, čo je vlastne ďalšia z tých 5 metód, ktoré spomíname. A čo znamená teda, že ja som dal, že telefón preč. Častokrát ináč, neviem, jak to nastavuješ ty, ale všetky veci vlastne máš v telefóne, častokrát, vieš, aj to-do list, aj tú apku na Pomodoro, aj hudbu napríklad Spotify a tak ďalej a tak ďalej. A veľmi, že keď chcem dať do letového režimu ten telefón, že vypnúť sieť, vypnúť Wi-Fi, proste aby ma nič nerušilo a odhodiť ten telefón preč, tak tým pádom si nemôžem počúvať svoju obľúbenú hudbu na Spotify a neviem, kedy mi končí Pomodoro. Hej, tak akým spôsobom by si toto vyriešil napríklad ty? Potom poviem ja. Aha, akože existujú rôzne časovače, ktoré sa dajú kúpiť, tuším aj na slovenských hociakých e-shopoch. Na Amazone som ich tiež videl, celkom aj pekne sú vlastne nadizajnované. Čiže nejaký externý časovač, ktorý je presne určený na Pomodoro, čiže on nemá žiadne aplikácie v sebe, nič, tam iba vlastne si nastavíš čas, klepneš ho a už ide vlastne ten časovač, čiže dá sa to aj takýmto spôsobom vyriešiť. Alebo ako to, ja napríklad tento časovač nemám, externý, ale čo mám, tak ja si to vlastne robím cez notebook, pretože my, povedzme, ja neviem, strelím nejakú náhodné percento, 70-60% denne trávime na mobile. A tým mobil, ak máš v ňom časovač, aj celkovo to Pomodoro robíš cez mobil, tak tam je oveľa väčšia pravdepodobnosť, že sa znova k nemu vrátiš a zaskroluješ alebo niečo spravíš, čo ťa odvdiali od tej tvojej úlohy. Čiže ja to vlastne robím cez notebook, kde nie som ani prihlásený na Instagram, ani na TikTok, ani na Spotify a celkovo, povedzme si na rovinu, notebook je viac nekomfortne cezeň ísť na sociálne siete. Že mobil je jednoduchší, aj ti to krajšie zobrazuje a tak ďalej. Čiže ja si vlastne časovač nastavím na notebooku a zároveň mobil dám do druhej miestnosti minimálne
a vlastne si to dám celé buď do letového režimu, alebo si nastavím no disturb, ako že proste nevyrušovať. Mhm. No ja to robím tak, ja väčšinou teda hudbu počúvam počas fokusu cez Spotify, mám to nejaké svoje obľúbené playlisty a tým pádom mám Wi-Fi zapnutú, ale mám vypnuté všetky notifikácie aj počas bežného používania, aby ma to zbytočne nejakým spôsobom nerušilo, ale presne, že ten telefon hodím do vedľašej izby a vtedy sa proste začnem fokusovať. Čiže mám vypnuté zvuky samozrejme a ten telefon je vedľa, čiže nebliká mi vôbec. A prečo ho nemám pri sebe, aj keď mi neblikajú notifikácie a mám vypnutý zvuk, pretože je vedľa mňa. Čiže je to veľmi ľahko dostupné a tým pádom hneď by ma to nutilo, keď na niečím premýšľaš, že rozmýšľaš, že poznáš tú situáciu, že ideš v hlave, ti idú myšlienky a zrazu sa pozrieš vedľa seba, máš ten telefón, tak hneď ho drápneš do ruky. Vieš, ale keď ho máš vo vedľašej izbe, no nepôjdeš pre neho, lebo sa ti nechce, tak sa budeš fokusovať na to, kým to dokončíš. Áno, presne. Vytvoríš si ako keby zámerný diskomfort, že ty si ho dáš ďaleko a najlepšie, ak bývaš v dome, že proste dáš si ho na druhé poschodie niekde. Akože dobre, ja si to priznám, ja robím túto vec, keď robím napríklad, keď píšem článok, alebo potrebujem robiť niečo, nejakú e-mailovú kampaň a tak ďalej, tak to sú úlohy, kedy fakt potrebujem byť sústredený. Ale samozrejme, keď robím sociálne siete na mobile, tak tam sa to nedá. Tam proste musíš byť na mobile. Ale určite pomáha hlavne vypnúť si notifikácie, čiže ak má niekto iPhone, tak no disturb alebo nevyrušovať, alebo si dá letový režim a vlastne tie notifikácie z Facebooku, z Instagramu a tak ďalej ti tam nevyhadzuje. To znamená, neprehodí ťa to ďalej do nejakej konverzácie s niekým a tak ďalej. Čiže aj toto pomáha dosť. Jo, súhlasím. No a posledná tá metóda, ktorú sme tu spomínali, alebo teda ktorú tu chceme spomenúť, je, že byť lepší každý deň o niečo a nie hneď všetko, lebo väčšina ľudí chce proste, že nová kapitola, nový list, nový papier, neviem čo všetko a teraz, že proste všetko naraz, hej, že hneď začínam s jedlom, hneď začínam s fitkom, hneď začínam, ja neviem, 400 km denne sa idem prejsť a proste popri tom ešte budem dvíhať činky a budem jesť len šalaty a tak ďalej a tak ďalej. A to sa týka aj tejto prokrastinácie, že byť každý deň o niečo lepší. Čiže ak si sa doteraz nefokusoval na nejakú pracovnú vec vôbec, tak neočakávaj, že sa budeš fokusovať hodinu. Čiže na začiatok možno 5 minút, potom 10 minút, že od týždňa k týždňu to zlepšuješ, alebo od dňa ku dňu vždycky pridáš nejakú minútu navyše. Ale nie naraz, lebo proste si k tomu spravíš nechuť a nebudeš to robiť vôbec. Presne, presne. Ja som k tomuto ináč písal, ak môžem znova spomenúť, lebo ja rád píšem vlastne reklamu kľudne. A vlastne Pomodoro článok pre náš web, pre Impulzu a ja som to písal presne v tom zmysle, že keď robíš aj samotné Pomodoro, a to sa týka presne aj toho, čo vravíš teraz, nejaký cieľ, ja neviem, do fitka, behať, jedlo a tak ďalej, takisto aj Pomodoro, keď robíš, že si chceš pomôcť s tou prokrastináciou a dajme to, Pomodoro je väčšinou 25 až 30 minút plného sústredenia. Lenže ak začínaš s Pomodoro a nevieš sa sústrediť, tak presne aj v tom mojom článku na našom blogu opisujem to, že s Pomodoro tiež máš začať, dajme tomu, 10 minút plného sústredenia. Robíš to, dajme tomu, takto týždeň, alebo ja neviem, 5 dní. A potom o ďalší týždeň dáš 15 minút, alebo 20. A ďalší týždeň dáš 30. A tam to stopneš, pretože naša celková motivácia alebo sústredenosť počase klesá. Čiže ty nemôžeš ísť až do 3 hodín plného sústredenia, lebo to ti samotná biochemia v mozgu nedá. Ale chápeš, čo myslím, že treba Pomodoro aj pri tej prokrastinácii, keď si chceš pomôcť, tiež ísť začínať od mala. Od nejakého malého času, dajme tomu. Ja sa priznám, že ja Pomodoro nejakú aplikáciu nemám. Ja to robím tak, že keď potrebujem urobiť napríklad takúto prezentáciu na podcast alebo čokoľvek, tak ten telefon proste hodím do vedľašej izby a robím to dovtedy, kým to nespravím. Takisto aj počas tréningu, tak
sa sústredím na ten tréning a snažím sa nechytať ten telefón na tú hodinu, kým nespravím ten tréning, chápeš? Alebo keď sa idem prejsť, tak zbytočne neskrolujem, ale venujem sa tej prechádzke tú pol hodinu alebo 3/4 hodinu. Čiže u mňa to nie je úplne, že tak časový rámec, ale to som ja napríklad. Môže to niekomu pomôcť, samozrejme to Pomodoro, alebo to môže robiť takým spôsobom, ako spomínam, že dovtedy, kým nemá ukončenú tú úlohu, tak proste dovtedy ten telefón chytať nebude. Každý sme iný, akože u každého platí, by som povedal, niečo iné. Alebo nejaká kombinácia iná. Ja len na margo toho, že teraz nebudem nútiť niekomu, že musí si stiahnuť appku Pomodoro alebo a tak ďalej. Ja sám ju nemám, ale čo mi pomáha je, že hodím ten telefón, akože mám Pomodoro, ale nemám to cez aplikáciu, hej, že mám to proste v hlave, že urobím toto a toto a dovtedy, kým to neurobím, tak proste ten telefón chytať do ruky nebudem. Dobre, poďme sa porozprávať teda, že ako okrem tých metód, ktoré sme spomínali, teda tých 5, keď sa vrátim k tomu, iba ich zopakujem, že bol tam deadline, teda tlak deadlineu, jasne zadefinovaný cieľ a vyriešené prečo, a prispôsobené prostredie, metóda Pomodoro a byť lepší každý deň o niečo, čiže nie hneď. Toto boli metódy a ako ti v tom môže pomôcť Biofit a Impulza? Ja možno poviem za Biofit. Ako som už trošku načrtol predtým, že pomáham tým ľuďom nastaviť ten systém pre kvalitnejší život a dosahovať tie cieľe v stravovaní, napríklad cvičenie, spánku a tak ďalej. A hlavne je úplne iné, akože iný management, pokiaľ ten človek má niekoho nad sebou. A to je vlastne ten základný dôvod, že ja to vidím pri tých ľuďoch, oni vedia, čo majú robiť. Oni vedia, že si majú hodiť zdravšie jedlá do košíka, keď nakupujú, vedia, že majú cvičiť, vedia, že toto, ale úplne iný mindset je, keď vedia, že každý týždeň tam čaká check-in, ktorý potrebujú vyplniť a že proste dostanú feedback na ňo. A to je vlastne tá základná pridaná hodnota, akým spôsobom Biofit pomáha tomu človeku, aby dosahoval tie cieľe, pretože sa k tomu postavíš úplne ináč. Oveľa zodpovednejšie sa k tomu staviajú ľudia, ktorí sa musia zodpovedať niekomu, ako keď sa majú zodpovedať sami sebe. Proste je to realita a práve takýmto spôsobom Biofit pomáha tým ľuďom dosahovať kvalitnejší život. No a teraz povedz ty, Lukáš, že z tvojho pohľadu, akým spôsobom Impulza pomáha? Jasné. My sme vlastne Impulzu založili pred rokom a už pomáha momentálne, by som mohol povedať, že je to 300 ľudí, ktorí sú zaregistrovaní a používajú Impulzu. A vlastne Impulza pomáha v tom, že ona pomáha vlastne motivovať ťa. Čiže je to nejaká aplikácia alebo nástroj a nejaký externý motivátor, ktorý je vlastne automatizovaný a je za tým človek, čiže my ako admini. A pomáha ti buď byť motivovaný, alebo neprokrastinovať, alebo proste vo všeobecnosti plniť úlohy alebo návyky, v ktorých sa chceš zlepšovať. A my práve sme sa zamerali na tom, že my sme chceli spraviť Impulzu inou. Nechceli sme ho spraviť ako nejaká reminderová apka, ktorá ti niečo pripomenie. Ty to možno ignoruješ s veľkou pravdepodobnosťou alebo nie. Ale každopádne v Impulze používame psychologické nástroje, zatiaľ ich máme 2 a postupom ich chceme ako keby zvyšovať alebo navyšovať. Ale v podstate máme 2 nástroje a jeden sa volá motivačná suma a druhý sa volá vlastne priatelia. A ešte tam máme tretí a to si vlastne ty a my ako Impulza. No a motivujeme ťa tým spôsobom, že ty máš vlastne ako keby svojho, povedzme, digitálneho trénera, ktorý ťa usmerňuje v tom, aby si ďalej pracoval na svojich návykoch. Povedzme, ja neviem, chceš chodiť pravidelne do fitka, alebo chceš, pravidelne čítať knihu, alebo sa učiť nový jazyk. Nastavíš si, dajme tomu, že sa chceš učiť nový jazyk, koľkokrát do týždňa, akú frekvenciu, ktoré dni, nastavíš si typ motivácie, dajme tomu, chceš do toho zahrnúť svojich priateľov, aby ťa podporovali, alebo chceš do toho zahrnúť svoju vlastnú kapsu, čiže svoje vlastné peniaze. A vlastne ty už ďalej iba spustíš návyk a ty si tu na to, aby si nám posielal dôkaz, buď video alebo fotodôkaz, že daný návyk plníš.
To znamená, že táto apka je trošku taký hardcore, čo sa týka splnenia úloh, ale myslím si, že to získalo celkom úspech na Slovensku, čo sme boli trošku aj skeptickí, ale ľudia to naozaj používajú a vidíme na každodennej báze, že ľudia používajú tie návyky alebo tie úlohy a opakujú ich. Čiže im to vlastne pomáha spĺňať ten svoj cieľ. OK, takže človek ti pošle, dajme tomu fotku, tá je, predpokladám, že nejakými metadátami chránená, aby si nemohol len tak vyťahnuť nejakú fotku zo svojej knižnice, ale že vy vidíte, že to naozaj urobil v tom fitku napríklad, v ten daný čas a tak ďalej a tak ďalej. Áno, my sme tam integrovali takú vecičku, ako volá sa to, že sticker, ktorý môžeš vidieť aj na Instagrame a tak ďalej, len rozdiel je v tom, že ten náš sticker má zadefinovaný vlastne terajší čas a dátum. To znamená, že a to samozrejme je tvoj nickname alebo tvoju prezývku v danom účte. Čiže napríklad, ak ty si v posilke, tak ty nám spravíš fotku a je tam tvoje meno a vlastne dátum, kedy si ju vykonal. Čiže v podstate ako keby ochrániš sám seba pred tým, aby si podvádzal a zároveň my vieme, že ty na sebe fakt makáš a tá fotka je z toho daného dňa a nie, dajme tomu, pred týždňa. Super, no a potom sú tam ešte tie dve, ešte sa hovorilo o nejakej motivačnej sume. Motivačná suma vlastne, ako som opísal už na začiatku, ty v podstate si zvolíš sám manuálne, koľko chceš staviť sám na seba. Ty sa v podstate stavíš sám so sebou, koľko chceš peňazí na to, či dosiahneš daný cieľ. Dajme tomu, povieš si, chcem chodiť 3-krát do týždňa do fitka a dajme tomu, nechce sa mi chodiť do fitka, lebo som lenivý alebo proste nejaký dôvod na to mám, tak si tam môžeš nastaviť sumu od 1 eura po 100 eur. Nastavuješ si to manuálne, čiže si vlastne klikáš na tlačidlo plus a ty si vlastne vybereš, dáme tomu, ja neviem, 30 eur. Ja mám normálne dokonca ľudí, používateľov, ktorí si tam nastavujú 50-70 eur. Jeden chalan si dokonca nastavuje 100 eur, čo je podľa mňa, že wow. A tí ľudia, vidíme, že 90-95% ľudí to naozaj dodržala, pretože za tým je tá psychológia. Prečo by si vlastne mal nastavovať motivačnú sumu a dávať do toho vlastné peniaze, je v tom, že ty, ak si už dáš do toho vlastné peniaze a spustíš návyk, tak si 3-krát rozmyslíš, či do toho fitka pôjdeš alebo nie. Alebo 3-krát si rozmyslíš, či nám pošleš fotku knihy, že ju čítaš alebo nie. Že proste ty si nainštaluješ impulzu a nastavíš tú motivačnú sumu, lebo chceš robiť na sebe. Tú impulzu si nestiahne len tak niekto, kto chce buď podvádzať, alebo nechce na sebe makať, alebo a tak ďalej. Čiže ľudia, ktorí impulzu majú, sú ľudia, ktorí na sebe chcú makať. No a čo sa stane, ak nesplníš návyk? Ak nesplníš návyk, tak samozrejme o danú sumu prídeš, lenže my po novom od minulého týždňa spolupracujeme s organizáciou IPčko. Neviem, či poznáš IPčko. Nie. IPčko je akože celkom dosť veľká nezisková organizácia, alebo proste organizácia na Slovensku, ktorá pomáha ľuďom, ktorí na tom nie sú dobré. To znamená ľudia, ktorí potrebujú psychologickú pomoc zdarma. Vlastne IPčko ponúka pomoc prostredníctvom chatu alebo e-mailu. To znamená, ak máš, ja neviem, samovražedné sklony, alebo ťa niekto týra, šikanuje a tak ďalej, asi mladý človek, alebo akékoľvek veková kategória, to je jedno, tak ty vlastne na IPčku môžeš požiadať cez chat zadarmo o pomoc, je to úplne bezplatné a ty vlastne dostaneš od kvalifikovaných psychológov vlastne adekvátnu pomoc. Čiže vlastne oni robia takúto dobrú vec na Slovensku, oni sú akože aj celkom medializovaní a už fungujú, myslím, že 15-20 rokov. Takže vlastne 80%, chcem to iba podotknúť, ak prídeš o peniaze, vďaka tomu, že sa zlepšuješ v impulze, dajme tomu prídeš o 10 eur, tak 8 eur, čiže 80% z toho, čo prídeš, venujeme IPčku. Super. A samozrejme 20% ide impulze ďalej na vývoj, aby sme vedeli platiť servery a tak ďalej. Ale fakt sa snažíme, akože prepojili sme to s tým IPčkom a myslím si, že to zatiaľ to aj ľudia oceňujú a má to dobrú odozvu.
No len teraz sa nesnažte všetci podporovať IPčko týmto spôsobom, hej, že, že cieľom je naozaj, aby ste tie svoje úlohy plnili a IPčko môžete podporiť extra, samozrejme, ale je dobré, že ste sa dali aj na túto cestu, že pokiaľ človek nesplní tú úlohu, tak že to ide na dobrú vec, tak to oceňujem. A dobre, ešte tam bola tuším tretia vec. Tretia vec vlastne, to je úplne taká, že basic a ona vlastne slúži skôr na to, aby si impulzu vyskúšal. Jedná sa o to, on sa to volá, že ty a impulza, to si napríklad ty a my, ty si vytvoríš nejaký návyk alebo nejakú úlohu a v podstate ten kontrakt je medzi tebou a nami. Nie sú v tom zahrnutí ani tvoji priatelia, ani tvoji klienti, ani tvoja rodina a nie sú v tom zahrnuté ani tvoje vlastné peniaze. Čiže ty vlastne musíš dokázať sebe a nám ako impulze, že vlastne na sebe makáš a že si vykonal nejakú úlohu. Ale čo sa týka úspešnosti, čo tak sledujeme, lebo máme vlastne v systéme štatistiky, tak keby som to mohol zoradiť, tak ja a impulza, čiže to, čo som teraz spomenul, má najmenšiu úspešnosť, potom druhú najväčšiu úspešnosť má ty, impulza a tvoji priatelia, tvoje okolie, čiže funkcia priatelia, to má nejakých 60% úspešnosť a potom logicky ty, my a tvoja peňaženka, čiže tvoje peniaze v tom zahrnuté, má až dokonca 90 až 95% úspešnosť. Že ten daný cieľ splníš, pretože povedzme si na rovinu, kto chce prísť o peniaze? No nikto. Čiže tam tá úspešnosť je najväčšia a tam je aj ten dôvod, prečo sú tam tie peniaze zahrnuté. Ja tak rozmýšľam, že ono je to vlastne podobné, aj tá impulza, aj čo sa týka môjho systému spolupráce, akurát, že trošičku je to iné v tom, že s tými ľuďmi, samozrejme ten výstup, ktorý oni robia, tak je trošku iný, ale stále je tam kvázi ten dohľad, tá tretia osoba, ktorá do toho vstupuje a ktorá nejakým spôsobom toho človeka motivuje alebo kontroluje, akože keď to poviem tak natvrdo, že kontroluje toho človeka, že či naozaj plní tie veci, až kým si možno neurobí nejaké správne návyky, lebo samozrejme aj v prípade toho Biofeed online coachingu, tak ten človek to nemusí ťahať 10 rokov so mnou, alebo 20 rokov, alebo celý život, ale napríklad potrebuje na splnenie tých návykov možno pol roka, potom si zvykne, že fajn, že už to robí dobre, alebo rok, a potom už nabehne na ten systém a zistí, že jednoducho buď mu to vyhovuje a chce pokračovať, alebo jednoducho chce pokračovať samé, je to tak úplne v poriadku. Dôležité je a našim cieľom je urobiť kvalitnejší život a aby tí ľudia začali dosahovať tie cieľe, čiže aby zlepšili svoj život. Vlastne to je to primárne, čo sa snažíme tým ľuďom nejakým spôsobom sprostredkovať, alebo to sme tu kvôli tomu, aby sme im to pomohli dosahovať. Dobre, ešte by som povedal možno, že pokiaľ by mali ľudia záujem o impulzu, tak ju môžu samozrejme stiahnuť aj v App Store, aj na Google Play, tuším, či jak sa to volá? Áno, na obidvoch platformách a vlastne ak si chcú prečítať viac o impulze, tak jasne, že nás nájdu na sociálnych sieťach pod názvom Impulza alebo na webe www.impulza.app ako aplikácia. OK. A takisto, keď má niekto záujem o Biofeed online coaching, tak ma môže kontaktovať, pozrieť si môj Instagramový profil biopotržník.fit a kontaktovať ma po prípade, keby mal aj nejaké otázky, tak môže samozrejme cez správy. Toto sú ináč kontakty ešte na záver, čiže keď nás budete chcieť kontaktovať, tak buď cez Impulza potržník app na Instagrame alebo biopotržník.fit. My sme veľmi radi, že ste s nami strávili prakticky skoro hodinu počas tohto rozhovoru. Veríme, že vám to niečo dalo v prvom rade a že pokiaľ by ste s tým potrebovali pomôcť, tak že sme tu pre vás a že nás budete kontaktovať, aby sme vám pomohli nastaviť tie veci tak, ako potrebujete. Lukáš, veľmi pekne ďakujem za rozhovor s tebou. Bolo to veľmi osviežujúce, bolo to veľmi fajn. Ďakujem aj ja veľmi pekne za priestor, že som mohol pokecať na túto tému a ďakujem aj vám, poslucháči, alebo ktokoľvek nás počúval alebo počúva a dúfam, že ste si odniesli, ak ste si odniesli len jednu malú vec, tak to malo úspech.
Ja verím, že si ich odnesli čo najviac. V každom prípade ďakujeme krásne, užívajte ešte deň a do počutia. Čaute. Čaute.